Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým tretieho dňa, vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetu Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa narodil v Božej rodine. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Svätá Božia rodina, zasvedzujem Ti všetkých členov mojej rodiny a môjho rodu, aby Ti patrili na večné veky vekov. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý vyrastal v Božej rodine. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Svätá Božia rodina, zasvedzujem Ti všetkých členov mojej rodiny a môjho rodu, aby Ti patrili na večné veky vekov. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý dospel v Božej rodine. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Svätá Božia rodina, zasvedzujem Ti všetkých členov mojej rodiny a môjho rodu, aby Ti patrili na večné veky vekov. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý premienia srdcia všetkých členov mojej rodiny podľa Jeho svätého srdca. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Svätá Božia rodina, zasvedzujem Ti všetkých členov mojej rodiny a môjho rodu, aby Ti patrili na večné veky vekov. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorých nás učí navzájom milovať sa a odpúšťať si v našej rodine. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Svätá Božia rodina, zasvedzujem Ti všetkých členov mojej rodiny a môjho rodu, aby Ti patrili na večné veky vekov. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš,
ktorý nás učí bojovať so všetkým zlom, ktoré ničí našu rodinu. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Svätá Božia rodina, zasvedzujem ti všetkých členov mojej rodiny a môjho rodu, aby ti patrili na večné veky vekov. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorý vytvára z našej rodiny malú cirkev a z členov našej rodiny apoštolov, svedčiacich o láske Boha. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Svätá Božia rodina, zasvedzujem ti všetkých členov mojej rodiny a môjho rodu, aby ti patrili na večné veky vekov. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.